máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú dve základné súroviny, aký kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Počas uplynulých dní boli opäť v akcii aj naši pohárovi zástupcovia. Slovan ani Trnava v konferenčnej lige nebodovali, chudci napravili počas nedelného vystúpenia v domácej lige. Chalani, Braňo, Rado, určite ste to pozorne sledovali. Ahoj. Ahoj, pekný pondelok všetkým. Ty, do, ty, dokonca, ty dokonca live vlil. No a práve to bolo také, že nakoniec sme ostali smutní a pritom ten výkon Slovana nebol zlý. Tentoraz to vypalilo naozaj tak, že to, čo sme sa bavili s trénerom Vajsom deň predtým, na tlačovke pred zápasom, keď som sa ho pýtal na možný recept na úspech, tak vravilo samozrejme logicky proti účastníkovi Ligán a jednému z najlepších tímov francúzska, bude musieť byť pevná, pozorná obrana a využiť to, čo Slovan vie z tej pozornej a pevnej obrany, vyrážať do kontier a pridať aj tú nadstavbu, že nemať šance, ale aj premieňať šance. Čiže to v prvom polčase všetko fungovalo, až na ten po pár minútach to preskúpenie tých radov z 3 2 na 4, 4 2 A Slovan výborne bránil, Lil bolo pravdepodobne prekvapené tým, že sa tam nevie dostať za chrba do brany až na jednu hlavičku, ktorú zlikvidoval brankár Borian. A Slovan naozaj tie kontry mal, dostával sa do zakončenia, bola škoda, že prvá šanca, keď Čavrič potiehol loptu sekolobrancu, prihral Barsek Janovi, ktorému dal obrana domácich až nezvykle veľa času. To keby si človek rátal možno až 2-3 sekundy, to trvalo a nakoniec tu Brown netrafil, ale hneď potom vyšla Belasim fantastická kombinačná akcia s lovatovou prihrávkou. Čavrič super, vletel do toho, skoroval, Slovan viedol 1-0 a po polčase naozaj všetko vyzeralo fantasticky rúžovo, Bavili sme sa o tom aj s kolegami, aj s fanúšikami na tribúne, že vyzerá to veľmi dobre. Samozrejme, je iba polčas. No ale ono ešte aj tých ďalších, niekoľko minút po polčase, bolo zrejme, že Lil tuplo na plyn. Fanúšikovia, ktorí boli v druhom polčase za bránou Slovana, hnali Lil dopredu. Ale kto vie, no ke... Nehovorí sa, nedá, nedá sa povedať, že keby bolo keby, to je jasné. Ale kto vie, ako by sa ten zápas vyvíjal, ak by Guran Kašia neurobil tú hrubú chybu keď prihrával loptu po zemi naprieč vlastnou polovicou ihriska, aj keď ja si myslím, že on to určite nechcel urobiť po zemi. On chcel trafiť určite s no len tú loptu zle zasiehol a vypalilo to tak čertovsky zle, že samozrejme napadajúci francúzi loptu zachytili a už sa to potom valilo, myslím, že 3 na 1 alebo 4 na 2 a tam už ešte aj to zakončenie mu vyšlo tak jednoducho, že prebral si prvým dotykom ostala mu tohoto vzduchu a v podstate ju trafil a to bol asi zlomový moment zápasu, ktorý zmenil beh dejín toho stretnutia, v ktorom vyzeralo, že Slovan smeruje za veľkým prekvapením a ešte stále sa to dalo to koleso dejín vrátiť naspäť, obrazne povedané, ak by ten break, ktorý neskutočným spôsobom potiehol Barsegian, traja na dvoch a dokázala by ho Blackman zakončiť prúčie, že by vracajúci sa obr obranca brazilský Aleksandro nestilo tú vykopnúť. Zase by to bolo 2-1 pre a zase by to asi sa skončilo inak, ale na asi sa nehrá, na keby sa nehrá. Uh, Lidl to nakoniec aj svojou obrovskou individuálnou kvalitou pri tom druhom góle pretlačilo na svoju stranu, ale myslím si, že tomu zápasu by pravdepodobne určite viac väčšila remíza 1-1 ako prehra na 1-2. Uh... So všetkým absolútne súhlasím. Tam nie je veľmi čo doplniť slova. Hral výborne. Borian tam mal viac tých zákrokov, ale a, a, naozaj až zázračný, že tú loptu priťahoval. loptu, pri, čiže podržal, bol, bol jednoznačne jednou z opôr. Stopery hrali spolahlivo, celá tá defenzíva na, naozaj fungovala, tak nemôžeme si zase myslieť, že by Leo si nevypracovalo doma žiadne príležitosti. Ale pekne ich slovanisti držali na dištanc je to taký ten defenzívnejší štýl. Všetci to vieme, že toto Slovanu vyhovuje viacej na, na tej pôde súpera a hlavne u takýchto tých silnejších a kvalitnejších súperov, ako je teda bol Bazilej, teraz, teraz Lil. A tie rýchlosné typy na tie brejky tam má, čo sa potvrdilo. Hovorím, že so všetkým môžem súhlasiť nesúhlasím, alebo nie, že nesúhlasím, iba by som doplnil, že, že žiaľ Slován sa zrazil sám. Sám tými, tými naivnými, hlúpými chybami a smutné na tom je, že to spravil, alebo že sa na tom podielal práve tak skúsený stoper, ako je Kaši a že to je to sú tie detaily, kedy možno, že nevedomky, podceníš situáciu, on, on už tú loptu si zle prebral. A to je základ Ale, ale aj ďaleko. Jemu jemu ubehla proste zle v tej chvíli už musí vidieť, že ju dočahuje. Keď ju dočahujem, nemôžem sa rozhodnúť pre krížný pás, to, čo, to, chce, on to určite nechcel dodať po sa, on, to aj, on to aj priznal. Radšej tú loptu dám do autu. Úplne jednoducho, proste špičkou radšej odkopnem. Nemôžem sa pokúšať o veľké veci, už keď od prvého momentu tú loptu nemám pod kontrolou. Keby samozrejme vedel, že sa to stane a čo sa z toho stane, tak by to riešil inak. Ale je to také, také je to smutné a nešťastné pre ten Slován, lebo toto súhlasím, bol blízko tomu, aby sa postaralo prekvapenie a minimálne bod si tam zaslúžila. A pri druhom gole tu by som opäť tiež e, tréner Vájs tam vyzdvihol toho striedajúceho hráča domácich, ktorý, tam, ktorý tam vlastne vycvičil, vymerá a lovat zle, zle zdvojil e, vymera, ale na druhú stranu výmer pred ním neustále a neskutočne cúval. To tam radšej aj za cenu faulu pri autovej čiare sa to už dalo riešiť, ale nie takýmto cúvaním do 16, kde už vlastne on mal jednoduchú, jednoduchú, možnosť, lebo tam proste ten obranca nemôže ísť do tela, čiže si iba obhodila. a zase, či to bola prihrávka, strela, o, nevieme, to ale, ale, horkou. ale opäť vymer to má v, za, za, ta, v takom stave, v takej situácii v takom čase to má úplne inak riešiť. Tiež uh -huh. skúsený, skúsený stoper. To je môj názor. Guram Kašia po zápase veľmi sympaticky predstúpil pred novinárov a nebal sa hovoriť o svojej chybe a vzal teda tu e, zodpovednosť plne na svoje ramena. Bolo vidno na ňom, ako ho to veľmi mrzí, ako ho to veľmi trápi. A keď už teda hovoríme o nevydarených veciach v tomto zápase, tak ďalšia veľmi nevydarená vec, samozrejme, vylúčenie Lovata, kde som si niekoľkokrát pozrel v podstate dôvod toho vylúčenia a som za to, že taký skúsený hráč by asi takéto veci v takomto zápase robiť nemal. Ja neviem, čo si on myslel, že keď bol prekvapený, že mu rozhodca dal červenú kartu, však, však on ho okopával. Najväčší paradox na tom je, sa, ja, ja som sa aj potom až smial z toho že niekedy, keď, chceš, keď to tak poviem, že keď chceš tomu superovi ublížiť a chceš ho skopnúť, tak si dáš aspoň záležať na tom, aby to pocítil, aby, aby, ho, aby, ho, to proste teda bolelo, že už keď teda tie nervy mám, tak nech to stojí za to v úvodzovkách. Samozrejme, opäť, nikoho nenavádza k nejakým zraneniam, nedaj Bože, ale proste vieš kopnúť tak, aby ho to aspoň bolelo. A však ten lovat ho tam okopal Tako z jednej zemňaký. strany, z druhej strany ešte on, on, on ho ešte si ho sa, sa snažil pridržať a ten chlapec nič, akože on išiel ďalej stál si, on bol úplne spokojný, ako toto bola lovatová totálna naivita lovatovina, áno, proste jemu niekedy dokáže v tomto smere žiaľ prepnúť ale vravím, že červená karta ani ho to, to nebolelo Slován z toho proste nič, žiadny no, prínos nebolo, a ešte sa bol, veľmi, veľmi prekvapene, takže to, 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 som, to som teda dávno nezažil. Bolo to chyba, to bolo najvyššie 5 minút do konca, myslím, že 6 minút nastavoval ten rozhodca, čiže v podstate tie ešte ostávalo, samozrejme Lovat nemohol vedieť, koľko bude jasné, logicky, ale uh, urobil to a ešte potom ostávalo 11 minút hry. No akurát, že Slovan hral tých 11 minút, keď prehrával iba o gól, oslabení, mm -hmm. stále sa dá keď máš 11 minút dispozície to o gol, môžeš aspoň Však... na ten bod si ahnúť na... Slován... máš tam možnosť napokon... máš tam čerstvý hráčov, napokon, napokon v nadstavení mal Slovan sériu troch rohových kopov a tam nikde nenapísané, napísané, keď máš jedného hráča menej, že po tej štandardke sa nemôžeš presadiť čiže áno, to bola hlúposť odlovatá, veľká áno, no, presne, tak to je keď hráš so silným súperom z francúzskej ligy, italianskej, španielskej, v tomto prípade z francúzskej a všetko robíš dobre, povedzme, necelých 70 minút, ale potom vyparatíš to, čo vyparatil nechtiať samozrejme Gurankašia, to, čo vyparatili pri bránení toho striedajúceho Kosovčana Žegrovu a to, čo vyparatil Lova, paradoxne tiež pri bránení tohto striedajúceho Žegrovu. No, Toto sú tri veľké hrubé chyby. No vidíš, no tak to Lil to potrestalo a vyhralo 2-1. Predpokladám, že v kabíne Lil musela byť veľmi dobrá nálada po tomto zápase, lebo keď to tak trošku pritiahnem za vlasy, tak ani sami nevedeli, ako vyhrali. No, tak, mm. Ale vyhrali, majú tri body. Lebo keď si sa pozeral v priebehu zápasu, ešte, ešte v tej 65. minúte na tú live tabulku, ktorú ti ponúka internetová stránka venujúca sa futbalovým výsledkom a videl si tam, že Slovan 9, mm. druhý Klaxvik 4 hey. a tretí lilo 4, tak to bol teda zaujímavý pohľad. No, Klaxvik si to svoje poviem to už teraz otvorene proti slabej Lublane uhral, no. úplne s prehľadom 3-0, takže Fajerčania sú stále v hre o druhú postupovú priečku. Slovan prehral a čiže tabulka vyzerá tak, že favorite na čele skupiny so 7 bodmi, Slovan má 6, Klaxik má 4. Tak uvidíme, uvidíme čo. Slovanisti si sami povedali po zápase, povedal to -Kucka, povedal to Vimer, povedal to, povedal to Kašia, že cítia, že to, čo predviedli vo Francúzsku, nebolo zlé ak sa to zahrá rovnako dobre bez chýb doma s pomocou 22 tisícového tehelného pola, tak by z toho mohlo niečo byť. Tak ja verím teda, že toho 9. novembra na tehelnom poli z toho niečo bude, minimálne bod, ak nie teda 3. A že Slovan by mohol opäť pomýšľať potom na to, čo sa mu podarilo naposledy v konferenčnej lige, keď obsadil pred Bazileom prvé miesto v skupine a preskočil tú prvú playoff fázu, 16 finále a išlo priamo do 8 finále. Dobrý výkon podala aj Trnava, tá takisto ako Slovan nebodovala. Bíli Andeli nebodovali dosiaľ ani v jednom zápase, ale ich výkonnosť v Európe graduje. Zhodli sa na tom viacerí experti. Tréner dokonca povedal Mišo Gašparík, že to bol najlepší výkon Spartaka v aktuálnej sezóne v rámci Európy. Ale na Norčie len to nestačilo. Prehra 0-2 a skutočne, ako by možno práve Trnavčanom chýbali tie skúsenosti, ktoré v minulých, v minulých pozbierali slovanisti. No, nie možno, že určite ich Bez debaty. To, to, ti, to, sa ti potom ukáže v tej ďalšej sezóne a v tých ďalších dôležitých zápasoch. Bavili sme sa o tom už niekoľkokrát v príprave, aj keby si hral proti silným európskym tímom, nezískaš také skúsenosti ako a to silným európskym tímom, ako aj dánským, a gréckým, švédským, také tej ďalšej vlastne, úrovne. A ako, ako priamo v zápasoch Európskej ligy alebo konferenčnej ligy. Ale to súhlasím takisto. Trnava okrem toho Rázgradu v tých dvoch zápasoch podala fantastické výkony a ty si to tak spomenul pri tom slovane, že keby, na keby sa nehra, pri Trnave to platilo dvojnásobne, keby. Keby Mišo Ďuriš dal ten gól a nebola by z toho že lebo tá Trnava veľmi dobre vstúpila do toho zápasu. Opäť, tak ako ju poznáme doma, proste sebavedomo, odvážne, možno tí dáni sami boli prekvapení, že sa na začiatku nedostali toľko k lopte, ako potom tie čísla zase nakoniec ukázali, koľko prihrávok si dali, koľko z nich úspešných a podobne, že potom ten zápas totálne, čo, čo sa týka štatistik, teda ovládli. Ale keby bolo, keby hovorím, keby Mišovi sa podaril streliť ten gól, Uh, už by to mohlo vyzerať inak, ten super by mohol byť zaskočený. No a keby sa Ďurič nezranil a nebol by mimo, tak si tiež myslím, že ten gol by nepadol po tej štandardke, že by sa tam tak dvakrát šťastne predánou, tá hlavička neodrazila, lebo to bol naozaj nešťastný gól. No, to šlo z hlavy na hlavu. Z hlavy na hlavu, to bolo, že kde, kde si myslím, že na, tak vysoký stoper v tej, v tej sekunde chýbal. Čiže v tomto trnava mala absolútne uh, proste smolu, Uh, neviem, no, niekedy už by sa mohlo otočiť to šťastie aj na stranu niekedy tých našich. A trnava vyzerá po tých troch zápasoch ako nula bodov, ako outsider tej skupiny, ale my sme to dopredu vedeli, že to má strašne ťažké. A v tomto smere, ke, keď to bolo pred tým prvým zápasom, že aby si, ten, aby si tú Európu užili, tak si myslím, že to robia. V tých dvoch zápasoch doma to určite urobili, nemajú sa za čo hambiť a majú obrovské skúsenosti a obrovské plus. Vidíme tam vynikajúce výkony a keď sa k tomu, teraz sme videli Trnavu, ja som bol nesmierne zvedavý v líge, ako na to naviažal, lebo to bol, to bol veľmi ťažký zápas na, na pôde Trenčina a Trenčina naozaj má možno výsledkovú krízu, keď to názvem, mal určite nehernú. Uh -huh. Čiže Trenčin hrá naozaj stále dobrý futbal a tá Trnava tam dokázala vyhrať, aj keď ešte sa budeme o tom baviť, že možno trošku so šťastím, ale ale, ale predvádza naozaj vynikajúci futbal, a už to sú možno že tie prvé také tie ovocie, že, že tie nazberané skúsenosti z tých ťažkých zápasov. Mm -hmm. Ukázal sa Azango, ktorý mal koľko mesiac, niekoľko týždňov dozadu pohovor s Gašparíkom, že chce hrávať. Aj. Tak dostal, dostal príležitosť a práve na pôvode bývalého klubu sa predviedol o fantastickom svetle. Samozrejme ďalší hráči, Extrančania, sa tam predvedli, ale opakujem, videl som, videl som tie záblesky z toho, zábery z toho zápasu. A to bolo na jednu, na druhú stranu nesmierne dobrý futbal, takže k dolu pre Trnavu. Ešte sa vrátim jednou myšlenkou k Norčelendu. Prvý gól bol tak trošku dielom náhody a takej zlej súhry, lebo fakt ten Ďurič tam tej chvíli chýbal, ale druhý gól ukázali Severania totálnu vyzretosť, vyspelosť. To bola úžasná kombinácia, rýchla, blesková s koncovkou, ktorá sa asi musela skončiť gólom. Tak známy tím, on je známy on tým, Žilina bola najmladší tým v Európe, Noršelene bol druhý. A dalo by sa povedať, že, že je to na nejakom takom princípe poskladané, samozrejme, ale na vyššej úrovni, lebo dánska liga má predsa len trošku aj v Európe uh, lepšie parametre a ale vidíš to tam, je to, je to ako keby cez kopírak, ten futbal je proste behavý, mladý, kombinačný, ako na to sa veľmi dobre pozera. Niečom súhlasím s trénerom Gašparíkom, keď hovoril, že to bude asi najťažší super v tom, že budeš proste naháňať toho, tých mladých halanov, budeš sa snažiť získať loptu a bude to nesmierne náročné. Ale Trnava dlho ich držala na, na no v také nervozite, že stále o jeden gol, keď vyhrávaš, ešte nemáš, ešte nemáš istotu. Takže Opakujem, Norštjelen potvrdil to, čo sa o ňom hovorilo. Celkom tá dru ten druhý poučas už bol teda o dosť jasnejší a tá kombinácia bola naozaj pekná a poučná, ale Trnava určite nesklamala. No, no ale nesklamal... skúška ňom, Trnava ešte len ešte dve, no... dve skúšky úplne ňom. Čakajú Trnavu tam a potom ešte v Istambule. Čiže dúfam a verím, že minimálne teda aspoň s tým razgradom doma sa podari podarí získať body a vyhra, najlepšie vyhrať alebo získať. Ale áno, súhlasím, Spartak to má veľmi ťažké, má ťažkých súperov. Hovorím, uvidíme, ale tie dve skúšky ohňom budú ďalšie skúsenosti. Ďalšie veľmi ťažko nadobudnuté skúsenosti. A teda dúfam a verím aj v to, že tá Trnava obstojí s odsťou, či už na severe Európy, alebo v Turecku. No a Ďuriš už vyzerá, že ak som čítal, už má nejaké týždne, že to vyzerá na nejakú dlhšiu pauzu lebo veľmi dobre náskakoval, sa tam ukazoval, čiže potrebuje Trnava tým, že má ešte o niečo viac oklieštený ten káder ako Slovan zdravých hráčov. Slovanisti tiež nie sú úplne v ideálnej situácii na pozápasovej tlačovke ligového zápasu Slovan Košice tréner povedal, tréner Weiss, že im šarapati v týme Výroza a že teda štyria hráči nemohli byť z tohto dôvodu nominovaní na tento ligový zápas. Napriek tomu Bela si sa na Košice pripravili dokonale, ale nedá mi takú myšlienku nepovedať, že Košice ako by im to zľahčili, pretože čakal som od nich viacej, poviem pravdu. No, to nehnevaj sa na mňa. Nováčik, nenováčik, ale dojdu Košice na Slovan, a za necelých 14 minút je vymalované. Ako... a to ešte nechcem byť zlý na brankára Kiru, alebo nechcem nejak to... Ale v tej prvej minúte ten zákrok na Čavriča, ak by chcel byť rozhodca veľmi prísny, tak neviem, či to nebola taká oranžová karta, už skôr ako žltá. Ale dobre, však poďme, keď to bereme smerom k futbalu, tak pre futbal ako taký by malo byť lepšie, že neboli Košičania celý zápas oslavení, No ale ani to, že toto prestali z iba žltou, je nejako nezobudilo. A za ďalších pár minút prehrávali 0-3. Ďalšia... Pre... strelec David Vynikajúco využil ich váhanie. nedostupne proti Barsegenovi, o ktorom každý vie, už hádam na Slovensku, že má dobrú strelu. No a o tom brejku, keď Barsegan posunul loptu Kuckovi, to sa ani nebudem radšej... Rušiť. Barsegan dával aj strelcovi tam tú loptu medzi tých hráčov, no, ak hej. sa nemelím, čiže Barsegian ukazuje ano. tú formu, o čom potom sme sa bavili. posunul, posunul Barsegianovi ale... a potom Barsegan prihrával Kuckovi na gól. Ale, ale aj pri prvom góle myslím, že, ano, ano. Že, ano. Že, že, že Barsegan je teda produktívny, vlastne dve asistencie, jeden gól, ale to, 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 ako posunul aj Durovi Kuckovi, že vlastne o tom hráčovi za sebou presne vedel do toho pohybu a ďuro to mal pri tej jeho strele, o ktorej vieme tak povediať zjednoduché, už iba trafiť bránu a to sa mu podarilo. No, ale nie je to, to, nie je to východlási samozrejme východlási také to, jednoduché, ako to ja Ale no, v Košiciach to zjavne škrípe a niečo tam nefunguje v tom týme, už sme to rozoberali, potrebujú nový vietor. Vyzerá to, že to s tým Janom Kozákom, ako sme to avizovali mladším, že to bude, že to bude čoskoro realita. Ja si myslím, že on nechcel si prejsť tou skúškou, aby tu premiéru mal na tehelnom poli, tak to ešte vyriešili s tým Mirosovičom, ale to je iba moja domienka, uvidíme, ako to bude, ale súhlasím aj, tréner Vajs to povedal, že, že tí hra, že ako Jano Kozák, dobrý tréner, Mirosovič, proste potrebujú tam, ale aj Tono samozrejme predtým, ale potrebujú nejaký nový závan týchto takých, takých bývalých fantastických futbalistov a určite perspektívnych trénerov, aby, aby trošku oživili tú kabínu a Košice jednoznačne, sme sa o tom niekoľkrat bavili, patria do tej ligy a, a nie, aby tam hrali niekde okolo 9. 10. miesta. Sedem zápasov po sebe prehrali, to je tiež mimoriadne smutná vizitka. Asi nikto nerátal s tým, že sa chytia práve na Slovane. Pre Jana Kozáka by to bol samozrejme veľmi zaujímavý debut, keďže na tehlom poli ukázal čo dokáže a teda mal dobré výsledky aj v rámci Európy, dá sa povedať, takže pre ňoho by to mohlo byť zaujímavé. No a fakt v najbližších dňoch sa teda ukáže, že akým smerom pôjde Košický tím, čo sa týka realizačného týmu. No Košice môže byť radí, keď to poviem tak škoda sprosto, že ešte v lige existujú Zlaté Moravce. Hm. A Michalovce. A Michalovce, ktoré jednoducho, napriek tomu, že Košice 7 zápasov po sebe prehrali, Tomáš, z 21 bodov 0, získaných tak napriek tomu ešte sú pod nimi dva súperi a relatívne ešte s, s takým počtom bodov že to je ešte no oni čakajú na víťazstvo som si to tak pozrel že už, už keď máš 11. kolo 12. kolo ale Michalovce ešte majú 11 zápasov ešte majú dohrávku vyhrajú stredu sa, ne? sa, sa nepredpokladá asi veľmi že teda sa im podarí zabodovať, ale samozrejme začína sa od 0-0 nechcem tu do nič dopredu Uh, hovoriť, ale po 11-12 zápasoch stále nemať víťazstvo, to je, to je dosť, dosť tragické, už by som povedal. A... Neviem, no. Ťažko im niečo radiť. Ale videl som aj teraz tie... Zlaté Moravce jednoznačne nevedia, nevedia dať gól, majú s tým obrovský problém. No a Michalovce tiež siahali v tej Dunajskej strede na, na body. Čiže... Či je to smola, či je to už taká deka musia sa z toho ale nejako, nejako vyhrábať bez debaty. Mm -hmm. Práve Matúš Kýra sa s nami rozprával po zápase. Uh z neho sa priam dala čítať taká bezradnosť. Dostal otázku, že či ho baví chodiť do práce. A hovorí, že teda musí sa na to pozerať inak, že jednoducho musí aj on prispieť k tomu, aby vyhecoval to košické mužstvo, aby sa konečne postavilo na nohy a aby začalo tie body zbierať. Čak vstup do sezóny mali výborný. Remiza s so Oslovanom, potom dve výhry a potom v polovici septembra, ak sa nemýlim, tak to s nimi išlo dolu vodou a odvtedy Odvtedy len strácajú. Rozumieš? No pamätáme... čo, čo má na to povedať taký urolog alebo taký iný? Či, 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 či sa ho chodiť do, do práce? A potom... Každý to má je ťažké. No? Pamätáme si ten zápas 0-0 so Slovanom doma, kde bol teda ako štadión plný a skončilo to 0-0 vtedy len kvôli tomu, že Slovan nepremenil šance. Ale dobre, bol to dobrý vstup. Dobrý vstup, dobrý bol... impuls. dobrý No Len hovorím, no to už je fakt 7 zápasov bez toho, aby si nezískal ani bod. To je no, stará, zoberme, si, zoberme si minulé kolo, keď mali na lopate Banskú Bystricu. Bystricu. Vyhrávaš v 11. minúte 2-0, napriek tomu ten zápas stratíš. A ešte sú 4 góly. 4 no. góly aj teraz, no čak, hovorím, asi vedia, kde ich tlačí to Panka. Defenzíva. No, a tu 3 góly za 4 hodiny dostali. Mm. Defenzíva je tam katastrofálna. Uh, musia si s tým sami ale poradiť Jasné. za Slovan pre mňa najlepšie výkony Barsegian Čavrič a veľmi sa im páčil Strelec uh, okrem štyroch gólov, ktoré padli, tak mohlo tých gólov padnúť aj viac do Košickej brány, ale však samozrejme aj tréner Vajs povedal po zápase že musí byť spokojný s výsledkom 4-0 každý jeden tréner. a chcel som tým povedať to, že Slovan si momentálne ten futbal užíva napriek teda tomu, že vlil im to výsledkovo nevyšlo, ale sú vo forme a ťahajú jedno víťazstvo za druhým. A to, čo im v Lani chýbalo, že vždy po pohárovom zápase došlo nejaké bolenie brucha a že tá, tá výmena hráčov celkom nepasovala, alebo teda nebola taká, ako by si tréner predstavoval, tak teraz v podstate, či je to v lige, alebo je to v poháre, ten, v pohári európskom ten Slován podáva konzistentné výkony. Však tréner Vajs to hovoril, že už si prial taký zápas, aby vlastne mal kľud na lavičke to sa mu nakoniec splnilo, ale opakujem, ešte viac by som vyzdvihol výkon Trnavy po ťažkom zápase v Trenčíne, lebo pri tých Košiciach, no, mož, možno, že to význie tak, že, že, už ich trošku nejak znevažujeme, alebo čo, ale tam sa trošku čakalo, že ten slovám by si mal s tými Košicami poradiť, ktoré sú v takej kríze, ale, ale Trnava na pôde rozbehnutého a sebavedomého Trenčína tam sa to až tak... No, rozbehnú to svedomého Ligia, ja Poznačeného vypadnutím v Devinskej Novej z pohára, poriadku, ale tie teda výsledky sú také, musím že to sa ti môže stať. podpichnúť, lebo toto bol husársky kúsok z ich strany. Tak urobili no. radosť Devinskej futbalistom. Áno, ja viem, však super, ja chlapcom do Devinskej dodatočne gratulujem tomuto výsledku, ale... Nech by nastúpil ten trenžín v akejkoľvek zostave, sú to stále ligoví futbalisti, vrcholoví futbalisti, ktorí prišli hrať pohár na pôdu týmu z 5. podotýkam Bratislavskej ligy a dosta dokázali mu dať počas priebehu zápasu z hry jeden gól. A vypadli s týmom. ja som zvedavý, ako sa Devinská teda ešte zopne, ešte, lebo... Ja aj to ešte oslavujem. No a pri ešte privítajú Michalovce v ďalšom kole, pokiaľ sa nepletiem. Devinské Nové Vsi. Čiže, ale Trenčín, ktorý bol lídrom ligy, šťukou ligy, oživením ligy, chvá chválili sme Trenčín, tak toto sa mu podarila teda neskutočná minela v vo vodzovkách, lebo ozaj, to je priamaž až neuveriteľné, že, sa, že Trenčín vypadol v Devinskej Novej v je, ale v pohároch sa to proste deje, preto sú tie poháre tak nastavené, vidieť zápas vôbec naopak, niekto sa vyhecuje, Jasné sa to nemá stať, bez debaty, ale tam, Eš, potom tam treba, sa potom Potom desiatý tým v tom čase, 10. tým druhej ligy Strebišova, druhej ligy, 10. tým, čiže ani nie nejaký najhorší tým, hrá doma s Podbrezovou a dostane 0-9 s Ligovou. Väčšinou, keď to zlomíš na úvod, tak potom sa ti už hrá, hrá, hrá dobre, no neviem, nevidel Jasné, som iba ten som priebe. Priebe. To, že toto Trenčínu nepomohlo mu to, aj keď on s tou Trnavou nehral zle včera, ja som samozrejme, že snažili sa, nesmú na to už vlastne asi ani myslieť dozadu, lebo dobre, tak pohár je stratený pre tento rok, slovenský, ale určite to nepomohlo tej kabine Trenčina, po tom všetkom dobrom, čo sa na jeseň v Trenčine dialo, táto toto bolo taká určite nepríjemná, záležitosť pre nich a určite muselo byť dusno a určite aj pre sebevedomie ich samých, tých chalanov, to muselo byť, že fuha. No, najmä sa to asi podpísalo na Vozíňovi. Teraz myslím, ten ten včerajší zápas, lebo hlavne ten tretí gól, to ide jednoznačne na brú brankára dostať naprednú týč, takú odskočia, bodko, ale bodkočiarku, taká do, dochádza to to tam musí byť brankár na toto. Aj keby to dostal na druhú stranu, ale k žrdí, hovorím, to nebola žiadna nechytateľná strela. No, iba preto, že už videl, že ho už sa potreboval. Buchol, no. Takže túto ten prvý gol samozrejme tam, tam mu tečoval hráč a zbytočne to, to, to je obrovská chyba stopera, keď vie natočený smerom k vlastnej brány a dá, dáva tam nohu, to, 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 ale jasné. A tu to by je, asi to, je, mal ten hozi, to Áno, to by tu vyzeralo, že tu by mal, len to je podvedomie, tam, tam ťa to asi tiež nepustí, ale lepšie zareagovať a uhnúť sa také strele. Ale aj ten druhý gol, to bolo z kroku, síce námierené k Žrdi, ale možno, že je to Bajnoviča, ale nebola nejaká prúdka, či sa nedalo lepšie na ňu reagovať. Ja som no. napred golom, samozrejme, že Azenko mal aj kus šťastia pri U... tom svojom slavome, no pre, pre, ale aj tí trajasne huliaci. No, teda pretlačili ako... ich, sa mu to poodrážalo. No. Ale, ale dobre, však išiel si za tým, Proste on chcel ukázať svoju, hlavne trénerovi Gašparíkovi predpokladám, chcel ukázať Trenčanom, však tam, koľko tam bolo, 5 rokov, alebo ak sa nemýlim, dlhý čas, takže jemu ten zápas vyšiel. No a pre Trenou, pre Trenou to bolo obrovské, dôležité víťazstvo, pretože ak by prehrala ten zápas, myslím, že by bola 7. No. Trenčín, ak by ho vyhrala, keď zastavu 2-1 to bolo, tak by bol narovnako bodovo so Slovanom s tým, že teda slovan má o zápas, viac, o zápas menej a hral by ho teraz teda v stredu, by ho dohrával, ale zrazu sa tá situácia zmenila tým víťazstvom, ktoré teda mi Trnavu teda teda obrovský dôležité víťazstvo včera. Naozaj. A je to... tá tabulka zaujímavá, by som povedal, ako Slovan uvidíme, ako bude po tej dohrávke s Michalovcami, či teda sa dostane do nejakého úniku, ale je to zaujímavé, myslím si, že sa máme opäť na čo tešiť. Je. Určite minimálne 8 tímov sa bude veľmi srdná to byť, o tú vrchnú šestku a či, to, či ten slovám bude v úniku alebo nie, tak v každom prípade tie zvyšné miesta tam ostanú otvorené, lebo tam sú tie rozdiely minimálne. Uh, nastali niektoré zmeny aj v trénerských tímoch. Banská Bystrica takisto ako Trenčín vypadla z pohára, ale nie je to až taká tragédia, keďže to bolo s Pohroním. No a bol to posledný zápas Michala Šťastného. Toho už nahradil jeho dovtedajší asistent Mario Augst. No ale to nešiel nútenie, ten išiel za... Ten išiel za lepším jobom na Cyprus. No a nového trénera máme aj v Ružomberku, kam sa na Slovensko vracia Ondřej Smetana. Hrával Ktoré... za Slovan. Aj za Slovan, aj za Senicu, čiže skúsenosti tu má obrovské čo sa týka hráčskej kariéry. No a no, teda to uvidím. bude stačiť s týmto Ružomberkom, lebo tí tiež teda oproti, oproti, minulým sezónám v Ružomberku na toto neboli zvyknutí, čo sa teraz momentálne odohráva práve s Liptákmi. Už ten odchod toho trénera Struhára vlastne bolo takým, či to nebolo unáhlené, ale už keď dostal šancu Tomko, tiež som prekvapený, že tam prichádza opäť k ďalšej, ďalšej zmene, ale v Ružomberku si to musia vyhodnotiť a ďalšie zápasy ukážu, že či to bol alebo nebol správny krok, ale priznám sa, že nerozumiem nie tam, tam celkom tým tým zmenám, ako tam prebiehali, ale opakujem, zase nevidíme do toho, do toho až tak. Na to, že vždy chceli hrať iba so slovenským kádrom, toto majú komplikovanejšie, mali, teraz tam pribrali myslím, že Čecha tam majú, že, že nejakých, nejakých cudzincov, ale komplikovali to trošku tým trénerom a oni sa s tým vždy dobre popasovali a zvládali tú situáciu. Tak neviem, no, nerozumiem tomu, ale zase držím palce Smetanovi, ako uvidíme, možno, že niečo priniesie zaujímavé. Samozrejme, že povedať zaujímavé je sledovať Žilinu. David Juriš, samozrejme si svojimi výkonmi v je teda vybojoval tú pozíciu v reprezentácii, ale je výborné a zaujímavé sledovať to, čo s ním urobil ten víťazný gól v Luxembursku, lebo ešte viac, on narastlo sebevedomie a tie schopnosti, bez pochyby, ktoré má, tú dynamiku a to všetko, tak to teraz v tých posledných dvoch zápasoch ukázal úplne naplno. Dunajskej fúkol dva góly, teraz v Ružomberku ďalší a spolu s Poliovkom sú s 8 gólmi, myslím, na čele komuty strelcov. Najlepší strelci, ale, ale, tak ale neviem, kráv... či si videl to, čo zahodil v prvej minúte zápasu v Ružomberku. To mi, to mi <laughs> lebo, ale... to, lebo to bolo z metra a to sa nedalo, nedať, akože to, Ale hovorím, že to sa stane, sa to samozrejme, ale hneď si človek na to tak spomenie, že, že ako je v Laufe, ako, ako sa mu darí, ako to, že, ale ne, opakujem, dalo mu toto sebavedomie a vynahradil si to pekným gólom nakoniec v druhom polčase. Ale to teda ťažká, komplikovaná, ale z metra podrážala sa, oplatí, odporu, si to pozrieť. Pozriem si. Darilo sa aj teda tomu druhému najlepšiemu strelcovi Polievkovi. Bystrica hrala v Podbrezovej a teda prvý polčas sa prakticky nedostali k lopte. Ale znova to bol Robo ktorý vymyslel nejakú kulehu a po jeho intervencii padol vlastný gól po ktorom Bystrica vyhrávala 1-0 no a potom po zmene strán pridal aj druhý gol Bystričanov, napokon remiza 2-2. Ale títo dvaja sa budú podľa všetkého naťahovať o ten poz najlepšieho strelca. Uvidíme... Pokiaľ zi... ten Žilinský zima nepôjde preč. Alebo aj Bystrický. <laughs> v každom prípade to budeme sledovať. No, a... Ja som rád, že sú Slováci zase v hre o korunu kráľa strelcov. To je obrovské pozitívum, ale to, či, či si ich tu kluby udržia či nebude nejaký záujem o nich, lebo čím viac, ja, samozrejme, viac golov budú strieľať, tým asi budú po nich tie kluby poškulovať viac a viac, ale pre mňa je to, pre mňa je to taký, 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 prísľub a prínos, že sa tu konečne niečo zase začína robiť. O polievkovi sme to samozrejme vedeli, že pre našu ligu, na našu ligu fantastický útočník a určite aj pre reprezentáciu. Nechcem, aby to tak vyznelo, len asi potrebuje nejaký čas, a Duriš Deto. Na záver možno ešte dve témy zo zahraničia. V Anglicku sa hralo Manchesterské derby, v Španielsku El Clásico. Čo sa dialo v Holandsku, to je, to je, to je neuveriteľné tým, že ja, jak z Amsterdam posledný, je to síce pre Amsterdamčanov smutné, ale to, čo sa udialo v zápase Alkmar Nimechen, kde Bas dosť dal gól, potom asistoval a nakoniec zápas nedohrali kvôli tomu, že skolaboval a skončil v nemocnici, tak to je ďalší taký veľmi alarmujúci nejaký okamih z tých trávnikov. na čo samozrejme mrzí aj prehra Fénordu prvá v sezóne. A ešte sa musím pristaviť pri výhre Bayernu Mníchov na Darmstadtom 8-0, keď góly prakticky dávali len po zmene strán. V prvom polčase tam boli len červené karty, konkrétne tri. Tak čo vás zaujalo z toho zahraničia? To, poďme od toho Bayernu. Samozrejme, tak, aby som úplne teda, bás dost, dúfam, že bude v poriadku, že sa z toho dostane a že prípadne sa mu podarí ešte niečo také, ako sa podarilo Eriksenovi, ktorý sa dokázal po takomto strašidelnom zážitku pre všetkých okolo a hlavne pre neho dostať náspäť, takže skore uzdravenie, to je jasné. Začnem teda tým Bayernom z tých už futbalových vecí čisto. No, Bayern išiel do druhého polčasu s presilovkou u jedného muža a na ihrisku bolo o troch ľudí menej v poli, lebo dostali hostia dve červené, Bayern jednu. No a za 25 minút, tých 7. Tých 20, 25 minút, nehovorím, že od 4.6. ale myslím, že od 51. 25 minút trvalo Bernu, kým im nasúkal 7 gólov. No ako fakt sila. Zabavoval sa veľmi dobre Harry Kane, ktorý 5. gól dal spoza polovice ihriska, keď si všimol, že brankár hostí je vylezený za 16. -tkou. Dobre, ale dá sa to, keď si poviem Bayern Darmstadt, vidíme, že je na ihrisku veľa miesta a Bayern má o jedného hráča viac, tak to sa dá čakať. Mňa samozrejme najviac, mňa osobne počas víkendu z toho zahraničného zaujalo El Clásico, kde Barcelona na Monžujku, keďže štadión svoj prerábači na olympijskom štadióne, privítala veľklasiku Real Madrid s logom Rolling Stones na dresoch, s hudbou Rolling Stones pred, pred zápasom a s duom z Rolling Stones na s Mekom Jaggerom na tribúne. No, už toto orámcovanie toho klasika bolo famózne. A potom sme videli Barcelona dala po chybe Realu gól, viedla 1-0. Barcelona mohla 16. minúte druhý gól, dala žrť, Barcelona mohla po predstavke tretí gól, hlavička do žrte, následná dorážka a raucha chytil brankár. Čo sa nestalo? Ancelotti prestriedal, prišli Kamavinga Modrič na ihrisko a zrazu, zrazu, to bol iný zápas, iné el clásico, do toho fenomen dnešných dní bieleho baletu Jude Bellingham jedna bomba z diálky, jedna jedna, a potom aj s kusom šťastia, keď Modrici išiel preberať loptu a tak ukrásne mu odskočila, že oklamala všetkých v obrane Barcelony a Belinke v 92. minúte stále do víteľstvo Realu. Čiže to El Clásico bolo pre mňa tentokrát naozaj veľkým zážitkom. A keďže som teda fanúšik Real Madrid, tak celko... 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 Radosne, ale... Nie, <laughs> <to aj> užil... <laughs> no ale užil som si to až teda dokonca úplne. No. Bellingham je fenomén, jednoznačne. On, on, je obdivuhodné, že v tých priestoroch tej peťky vlastne bolo, lebo, lebo keď si vezmeš tie akcie chvíľu predtým, tak vlastne sa pohybovala niekde pred vlastnou 16. Ono obehá neskutočný priestor. Aj tá strela to bola drzosť. zobrať si jen tak loptu a proste vystreliť ju, mať to sebavedomie, klobúk dol, Ako je to, je, to, chyba Barcelončanov, že si nevedia ustrážiť chlapa, ktorý má momentálne formu. Strelil 10. gól, ak sa nemýlim. 10 zápasov, Lige, 10 gólov, 3 zápasy v Lige majstrov, 3 góly. Dosial vo uh, so svojej kariére, že strelil iba 9, ešte, ešte, sa mu vlastne nikdy nepodarilo streliť toľko do gólov. A ako povedal tréner Ancelotti, že si typuje, že môže dať pokojne 20-25 gólov a pritom je tam na úplne inej úlohy. Strelať góly by mali Vinicius a, a Rodrigo momentálne a Joselu a ďalší hráči. Ale je to neskutočný, neskutočný fenomén, ako vynikajúco sa na ňo pozera. A v 20 rokoch toto predvádzať v drese Realu Madrid a v takých zápasoch ako El Clásico, to je niečo neskutočné. No a hlavne to bolo pre neho, neviem, či tretí, štvrtý, piatý gol, takto na konci, Tako... čo Realu vlastne zachránil kožu. Ale tak to hovoríš ty, lebo moje deti ma doma, keď Barcelon, fanúšikovia Barcelony, že ale to bolo šťastie, čo sa stalo Modričovi, no hovorím, áno, to bolo šťastie, ale ten Bellingham tam, tam bol. bol. A to je ten základný fenomen toho celého úspechu a ten, to, že on tam jednoducho bol a potom, že to ešte trafilo aj medzi nohy tomu brankárovi, no tak to už je jedno s druhým. My sme tu boli dnes a prídeme aj o týždeň, kde si rozoberieme ďalšie futbalové témy. Dnes ďakujem za názory. Ďakujem a ja sa chcem iba jedno ešte veľmi krátko <sík> myšlenko rozlúčiť. <sík> rozlúčiť. <sík> aj, môžeme sa aj k tomu vrátiť. Ale z Čech dve poznámočky. Gól víťazný Tomiča, Miša v Zasláviu, Praha a vynikajúca forma. Ten chlap dostáva v drese Slávie viac a viac príležitostí, čo je opäť pre našu repre vynikajúca správa, vieme dobre. Peťo Pekarík, klobúk dolu, 37 rokov, ale on okrem repre od septembra nehrá. Bundesligu. Potrebujeme tam nejakú alternatívu plus koselník v druholigovej brede. Takisto dostáva priestor. Toto ma určite teší a zaujalo, že máme týchto hráčov. A iba jedna poznávočka na záver. Naozaj perlička, nejaká prvá B. Tam divízia v Čechách, kde si hráč s ligovými skúsenostiami, s sa zápasom a to je jedno meno Smola sa volá vypýtal červenú kartu po zákroku vlastne na súpera, kde chcel urobiť taktický faul, vyhrával jeho tým 2-0, ale žiaľ zranil ho Škaredo, rozhodca mu dal žltú kartu a on zbyšiel za rozhodcom a povedal, v žiadnom prípade ja si zaslúžim červenú. Tak mu udelil červenú kartu a išiel dole. A ešte sa snaží tomu Chalanovi teraz momentálne pomáhať, lebo nejak mal s tým členkom nejaké problémy, ale na ihrisku, keď si predstavíš, čo sa v dnešnej dobe a hlavne v týchto súťažiach deje, on povedal, že chcel ho zastaviť, ale nechcel ho zraniť. No žiaľ, stalo sa, ale aby si hráč vypýtal sám od seba červenú kartu, tak akože klobúk dolu. To som protihráč proti Sm mal smolu. Smolou proti mal smolu a smola si to takto vyriešil. Kde pôjdeš za rozhodcom a povieš, ne, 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 žltá, červenú si zaslúži, daj ma dole. Takže to, je, to je, to je, to je tak, tak né, týmto ne. si nás dal dole oboh, akože touto informáciou. Musel som. Tak ešte raz, snáď už definitívne. Máme ešte niečo, ale pekný deň. Chytím mu hubu. Ahojte.